Milí bratia a milé sestry, vypočujme si text z Janovho Evanjelia zo 6. kapitoly, zo 67. a 68. verša v mene Pánovom. Odpovedal mu Šimon Peter: Pane, ku komu pôjdeme? Slova večného života máš. A my sme uverili a poznali, že ty si Kristus, ten svätý Boží. Amen. Toľko je slov písma svätého. Milé sestry, milí bratia, v našom Pánovi Ježišovi Kristovi, pamätáte si na svoje posledné slovo včerajšieho dňa? Aké to bolo slovo? Bolo to slovo láskavé? Alebo slovo, ktoré niekomu spôsobilo bolesť? Žijeme v dobe, ktorá nie je nejaká chudobná na slova. Naozaj slov je okolo nás veľmi veľa. A my z nich čerpáme buď radosť, pokoj, nádej, alebo práve naopak, nepokoj, nelásku, nešťastie, nedorozumenia. A to, aké slova prijímame do našich srdc, tak sa aj väčšinou v našom živote cez deň zariadíme. A tie slova v nás pracujú a my ich dávame nieraz ďalej. Sú chvíle, kedy sme krásnym ľudským slovom obohatení, inokedy úplne zborení až na dno našich možností a nášho života. Ale sú isté chvíle a rozhovory, ktoré v našom živote zostávajú veľmi dlho. Niekedy, aj keď človek, s ktorým sme náš rozhovor uskutočnili, odíde z tohto sveta, ten rozhovor s ním zostáva. Tie slova zostávajú živé a my si povieme, som vďačný, vďačná za to, že som tento rozhovor mohla prežiť. Som rada, že mi to ten človek povedal. Som šťastný, šťastná, pretože tieto jeho slova ma sprevádzajú aj v mojej dospelosti a dokonca možno aj v mojej starobe. Naopak, niekedy prichádzame chvíľam, kedy si povieme, škoda, že som sa s týmto človekom už nestretol a neporozprával. Škoda, že som mu to už nemohla povedať. Škoda, že on mi nemohol povedať to, čo si zobral už len so sebou tam do večnosti. Milí bratia, milé sestry v Pánovi Ježišovi Kristovi, hoci táto doba je plná na slová, neraz sa stáva, že tie práve a skutočné slová zostávajú nevypovedané. Neraz sa stáva, že aj tie naše rozhovory sú plné len takých prázdnych slov. A preto vám aj sebe chcem dať výzvu pre tento rok. Dávajme tomuto svetu slová, ktoré majú skutočnú hodnotu. Dávajme ich našim najbližším, manželským partnerom, deťom, vnúčatám. Dávajme ich našim kolegom, kolegyniam, žiakom, študentom, učiteľom, spolužiakom. Dávajme slová, na ktoré nikdy nezabudnú v tom dobrom slova zmysle. Slová života a nádeje. V dnešnom texte hovoríme o tom, že Božie slovo je slovo života. A my sme tí, ktorí toto slovo prijímame aj cez tieto zamyslenia, ale aj pri samotných štúdiách Biblie v našej domácnosti alebo v chráme Božom. My máme slovo večného života. A to je to najvzácnejšie slovo, ktoré máme a snáď aj musíme dávať ďalej. Aby ľudia, ktorých okolo seba máme, neodišli z tejto časnosti bez toho, aby to slovo z našich úst počuli a prijali. Na pozbudenie nám chcem dať jeden príbeh, ktorý opisuje Bill Wilson v knihe Stratené deti. Tento kazateľ usporiadaval každé leto v New Yorku biblický denný tábor. Bol to tábor zvlášť pre opustené deti, ktoré svoje dni letné trávili na ulici, pretože sa o nich až tak veľmi nikto nestaral. Dennodenne prichádzali autobusy do týchto odľahlých štvrtí, aby zvážali opustené deti na tento biblický tábor, na jeden veľký štadión. Na tomto štadióne deti mali možnosť počuť Božie slovo, slovo povzbudenie, potešenie. Mali možnosť sa zahrať rozličné hry a prežiť tak nejaké krásne chvíle v svojom živote. Tento príbeh, ktorý vám chcem rozpovedať, hovorí o jednom štvoročnom dievčatku, ktoré prichádzalo na tento biblický tábor. V
prvý deň, keď nastúpil do autobusu, bolo toto dievčatko strapaté, v špinavých šatách, veľmi smutné a posadilo sa na jednu stoličku v autobuse a toto dievčatko si všimla jedna vedúca tábora. Prihovorila sa mu, no nedostala žiadnu odpoveď. Rozprávala mu táto vedúca s láskou o tom, čo ho všetko na tábore čaká a snažila sa s ním nadviazať nejaký kontakt. Ale žial bezvýsledne. Cestou naspäť si k tomuto dievčatku opäť sadla táto vedúca a znova sa mu snažila vyrozprávať niečo pekné, niečo krásne. Snažila sa dozvedieť od toho dievčatka, čo sa mu v ten deň páčilo, ale žiadne slovo neprichádzalo. Na záver ich rozhovoru táto vedúca povedala dievčatku dve vety. Boh ťa má rád, ja ťa mám rada. Dievčatko vystúpilo a toto isté sa opakovalo každý jeden deň. Druhý, tretí a štvrtý deň. Dievčatko už svoju vedúcu vyhľadávalo a tešilo sa, že jej povie opäť tieto krásne dve vety. Na štvrtý deň sa vedúca tábora dozvedela, že toto dievčatko jej vlastne nemôže odpovedať žiadne slovo preto, lebo ho mamička žiadne slovo nenaučila. Toto dievčatko pochádzalo z veľmi chudobnej rodiny a mamička okrem tých pár fyzických vecí, ktoré dievčatku pre každý deň dala, tomu dievčatku nedala ani lásku, ani obyčajné, vzácne ľudské slovo. V piatý deň biblického tábora sa niečo zvláštne zmenilo. Keď to dievčatko nastúpilo do autobusu po biblickom vyučovaní, zrazu nastúpilo s úsmevom. Sadlo si a čakalo, keď si k nemu prisadne jeho vedúca. Keď vystupovalo z autobusu, predtým, ako by ona čokoľvek povedala, zopakovala tie krásne dve vety, Boh ťa má rád, ja ťa mám rada, to dievčatko sa nadýchlo a s úsmevom, s lámavým hlasom povedala pre svoju vedúcu, Boh ťa má rád, ja ťa mám rada. A vystúpila z autobusu. Vedúca bola nesmierne šťastná a vďačná Pán Boh za to, že toto dievčatko práve prvé slova svojho života mohla povedať slova lásky. Slova, ktorými bolo plné jej srdce. Slova lásky človeka človeku a hlavne Božej lásky. Posledný deň sa však stalo niečo mimoriadne. Dievčatko do autobusu už nenastúpilo. Aj keď ho čakali, neprišlo. Po tábore v správe zaznela jedna informácia o tom, že štvoročné dievčatko našli bez známok života blízko jej domova. Jeho vlastná matka toto dievčatko pripravila o život. Nevieme prečo. Ale vieme jedno, že to dievčatko pred tým, ako odišlo z časnosti, spoznalo tú najkrajšiu reč. Reč Božej lásky. Tie najkrajšie slova svojho života, aj keď to boli jediné v jej živote, mohla vypovedať o tom, že Boh miluje ju. A miluje aj človeka, ktorý túto Božiu lásku priniesol. Milí bratia, milé sestry v Pánovi Ježišovi Kristovi, nikdy nevieme, ktorý rozhovor v našom živote, či už s našimi najbližšími, alebo s našimi kolegami, alebo s niekým z cirkevného zboru, bude našim posledným rozhovorom. Využijeme každý jeden čas na to, aby sme rozdávali to slovo života, ktoré nám dáva Pán Boh sám. To slovo, ktoré poznáme, ktoré čítame, ktoré milujeme. Odložme rozhovory, ktoré sú rozhovormi prázdnoty. Rozhovormi, ktoré niekedy viac bolia, ako prinášajú nádej. A naplňme tie naše stretnutia slovami života, ktoré nám dáva Pán Ježiš Kristus. Aby každý človek, ktorý nás aspoň raz v živote stretne, mohol možno práve vďaka nám a skrze nás počuť o tom, ako veľmi ho Pán Boh má rád. A že aj my, vďaka tejto Božej láske, ho máme radi. Milý brat a milá sestra, Boh
ťa má rád. Nezabudni na túto zásu správu ani dnes. A nezabudni ju možno povedať niekomu v tvojej rodine, niekomu v tvojom živote. Lebo možno práve ten človek tú správu od teba dnes potrebuje počuť. Amen. Láskavý nebeský náš Oče, ďakujeme ti, že tvoje slova sú slovami večného života. Slovami lásky, pokoja, nádeje. Slovami, ktoré nemajú konkurenciu nikde v tomto svete. Prosíme, pomôž nám, aby sme tieto slova mali v prvom rade v našom srdci. Lebo z plnosti srdca hovoria i naše ústa. Prosíme, upozorňuj nás na tvoje slovo pri našich rozhovoroch. Aby sme tvoje slovo nedávali do úzadia, ale do popredia našich rozhovorov. Prosíme ťa, pozbuď nás k tomu, aby sme dokázali potešovať ľudí okolo nami. Aby sme dokázali potešovať ľudí okolo nás, našej blízkosti. Tvojim slovom nádeje, pokoja a večnosti. Do tvojich rúk porúčam všetkých opustených, utrápených, všetkých, ktorí už dávno nepočuli o tom, že ich má niekto rád. A prosíme, aby sa ich slovo tvojej láske dotklo dnes viac ako inokedy predtým. Nech je tvoje sväté meno aj cez naše rozhovory a slova potešenie oslavené, vyvyšené. Do tvojich rúk sa vkladáme i dnes a spolu takto k tebe voláme. Otče náš, ktorý si v nebesiach, posväť sa meno tvoje, príď kráľovstvo tvoje, buď vôľa tvoja ako v nebi, tak i na zemi. Chlieb náš každodenný daj nám dnes a odpusť nám viny naše, ako aj my odpúšťame vinníkom svojim. I nevod nás do pokušenia, ale zbav nás zlého. Lebo tvoje kráľovstvo i moc, i sláva na veky. Amen. Sláva Bohu Otcu i Synu i Duchu Svätému, ako bola na počiatku, i teraz, i vždycky, i na veky vekov. Amen. Tvoje kráľovstvo, nech znie tvoj tichý hlas. Príď, tvoje kráľovstvo, medzi nás. Príď, tvoje kráľovstvo, tvoja vôľa sa staň. Príď, tvoje kráľovstvo, ja volám. Nech stratený sú nájdený a slepý zrak nech uzrie svetla jas. Už toľkokrát si odpustil, ty z prachu zeme dvihol si nás. Dnes tvoj ľud k tebe modlí sa, zapáľ naše srdcia pre svoj plán. Nech príde tvoje kráľovstvo, ja z hĺbky svojho srdca volám. Príď tvoje kráľovstvo, nech znie tvoj tichý hlas. Príď tvoje kráľovstvo, medzi nás. Príď, tvoje kráľovstvo, tvoja vôľa sa staň. Príď, tvoje kráľovstvo, ja volám.
Prosím, Ježiš, buď môj pán, nech búrka v mojom vnútri ustúpi. Vylej lásky oceán, nech môj nemý hlas je opäť počutý. Prosím, Ježiš, buď môj pán, nech búrka v mojom vnútri ustúpi. Vylej lásky oceán, nech môj nemý hlas je opäť počutý. Prosím, Ježiš, buď môj pán, nech búrka v mojom vnútri ustúpi. Vylej lásky oceán, nech môj nemý hlas je opäť počutý. Prosím, Ježiš, buď môj pán, nech búrka v mojom vnútri ustúpi. Vylej lásky oceán, nech môj nemý hlas je opäť počutý. Tvoje kráľovstvo, nech znie tvoj tichý hlas. Príď tvoje kráľovstvo, oh, medzi nás. Príď tvoje kráľovstvo, tvoja vôľa sa stáv. Príď tvoje kráľovstvo, yeah. Ja volám, príď tvoje kráľovstvo, oh, ja volám.